Všetci trenčiansky vodníci, vodničky a vodničatá sa stretli v sobotu 25. júna na Štúrovom námestí na 6. vodník party, ktorú organizovalo Materské centrum Srdiečko. Pre deti bol pripravený pestrý program. Každé dieťa, či už vo vodníkovskom obleku alebo bez neho, mohlo súťažiť vo všakovatých vodných disciplínach ako chytanie rybičiek na udicu či brodenie na dne rybníka. Máme 6. vodnícke stretnutie. Materské centrum Srdiečko Trenčín pripravilo už tradične pre deti túto akciu. Robíme ju vlastne v tomto mesiaci jún. Je to trošku ako pri príležitosti Medzinárodného dňa detí a vždy sa nám to posúva. Takže 6. vodnícke stretnutie dnes tu na Štúrovom námestí. A súťaží sa o najkrajšiu vodnícku masku? Súťažiť nesúťažíme o masku, deti musia plniť vodnícke disciplíny, majú tu 4 disciplíny, ktoré musia splniť, zbierajú pečiatky a keď vlastne splnia všetky tieto disciplíny, tak sú cieľi odmenené. Máme rôzne malé, väčšie darčeky. Už prvý darček je aj kravata, na ktorú zbierajú pečiatky, ktorú môžu potom vymeniť za koláčik. Ahoj, ako sa voláš? Vikinka Veľká. A máš krásny kostým, kto ti ho pomáhal robiť? Tato. Tatino, super. A teraz sa ti podarilo chytiť všetky rybičky? A koľko pečiatok už si získala? Dve. Tak super, tak musíš ďalej teraz sa snažiť, aby si vyhrala. Ahoj. Ahoj. A na to stále niečo ešte chýba. Niekto sa tu má nachystané kresielka na pódiu. Kto chodí na vodníka, určite vie, na koho tu ešte čakáme. Ahoj, ako sa voláš? Klárka. A bola táto prekážka, čo si teraz prekonávala, ťažká? A kto ti urobil takéto pekné copčeky, aké máš teraz? Mami. Máte krásne šaty rovnaké. To máte od koho? Od maminy? Áno, máme. Super. Kto vie dobre kričať, deti? Potrebujeme deti, ktoré vedia fantasticky kričať. Poďte sem rýchlo. Ty vieš kričať? Kristínka, vieš kričať? Nevieš kričať? To nemyslíš vážne. No poďte, musíme zavolať toho vodníka Lea. Vítajte, milé deti, vítajte vodníci, vodníčata, všetká hľaveť zelená, ktorá sa tu zišla. Ja túto akciu robím už 6. rok a robím ju rád, lebo ja som vodník, Valentín je vodník a my sa aspoň tu niekedy stretneme. Aj tu s ním ostanete niekoľko dní? Nemôžem s ním ostať, lebo ja musím utekať do váhu. Lebo tam je moje sídlo a on by sa hneval, keby sa mu tu jeho žabky naháňal a rybky zbieral. Nechýbal vodník Leo a vodníčka Anička a samozrejme kamenný vodník Valentín, ktorý znova striekal vodu pre radosť všetkých zúčastnených. Pre deti bola pripravená aj tombola a diskotéka, veď bez nich by vodník party ani byť nemohla. Dobre, tak. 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 D